Dobrý deň, milí sledovatelia. Ako správne ste mnohí z vás tušili, tento odkaz sa bude týkať knihy. Počas svojho života som istý čas žil a pôsobil v zahraničí alebo v iných mestách, ale na svoj rodný región a kraj nedám dopustiť, lebo mi na ňom veľmi záleží. Vieme, že doprava je tu veľakrát komplikovaná, ešte aj bude, a nie každý z vás má možnosť dostať sa do kamenného knihkupectva ihneď. Najbližšie v Martinuse v Žiline, a ihneď po vydaní knihy som zariadil túto možnosť aj v Čadci, v okresnom meste, v knihkupectve Arkus. A preto som sa rozhodol aj pre Kysucké Nové Mesto, druhé najväčšie okresné mesto tohto regiónu, kde som zaradil svoju knihu, aby bola fyzicky dostupná v kamennom knihkupectve, v knihkupectve KNM. Niektorí ju poznajú ako knihkupectvo Soňa. Je to knihkupectvo spojené s papierníctvom, nachádza sa v centre Kysuckého Nového Mesta na námestí Slobody. Otváracie hodiny vám doplním v mojom profile. A je to rozhodne urobené preto, aby som zvýšil komfort čitateľov a záujemcov, a jednoducho preto, aby som bol bližšie k vám, k ľuďom. Ďalšie informácie a podrobnosti k tomuto nájdete na mojom profile. Pekný deň.